Čo? Úplne nová súťaž. Ale mohli by sme sa na chvíľu ukázať, ale že zatajte dých, ja sa ukážem, hej? Ne. Počka. Zatajte dých, nedýchajte drz. A teraz ďalší. Áno. A takto vyzeral Maroš naposledy, keď mal 19 rokov a nechcelo sa mu ho. Presne. Ja na mojej brade je vidieť, ako dlho sa netočí a nehrá divadlo. Ja som to zabalil tiež.